Andrej Legalín strelil svoj 19. gól tejto sezóny už v 6. sekunde tohto stretnutia. Odpovedať naň môžu domáci hokejisti, ale tým sa to nepodarí. Oškov backhand nenachádza nikoho pred bránou. Ak som špekuloval nad tým, či to bude jeden z najrýchlejších gólov tejto sezóny, tak som si to v štatistikách ešte pre istotu potvrdil a je to naozaj ten najrýchlejší gól. Skutočne nájsť niečo rýchlejšie by bolo veľmi ťažké. A druhý teraz môžu hostia pridať a to sa im aj darí. 2-0 pre Topolčany, ktoré si zatiaľ robia Spikes dobrý deň. A ešte krajší deň si z tohto stretnutia zo svojho súpera robí opäť Andrej Legalín. Ten sa s 9 dostal na zadnú žrť už veľmi neskoro a veľmi nepodarene. K nemu dostupoval Burzík. A Legalín si tak blesku rýchlo pripisuje druhý gól v tejto sezóne. Pardon, v tomto zápase a okrúhly 20 v tejto sezóne.